Prvé pravidlo. Napíš, koľko hodín ukazuje malá ručička. V tomto prípade nám ukazuje na osmičku, čiže 8 hodín. Zapíšeš si. Druhé pravidlo a taký dobrý tip pre vás je, že ak sa nevieš rozhodnúť medzi číslami, ak neukazuje malá ručička presne na jedno číslo, vyber to menšie. Ručička sa nám otáča za jednu hodinu o celý ciferník a malá ručička sa nám len posunie medzi hodinami. To znamená, že keď je napríklad, ako tu je, pol hodina, ukazuje veľká ručička pol hodinu, tak bude medzi dvomi číslami. Takže ty, keď tu nás zapisuješ, tak aj keď presne neukazuje na osmičku, ale je medzi 8 a 9, tak zapíšeš, že je 8 hodín a potom orátaš minúty. Ako tretí krok zapíšeme, koľko je minút, čiže sem napravo. A to už opočítame vlastne s veľkou ručičkou od 12-ky dieliky. Nemusíš počítať dieliky po jednom, vieme, že keď sa dostane na jednotku, je to 5 minút, 10 minút, 15, 20, 25, 30. Čiže v tomto prípade je to 8 hodín, 30 minút. Tak teraz si tieto kroky vyskúšame na práve týchto hodinách. Takže ako prvé určíme, koľko je hodín, kde nám ukazuje malá ručička. Je medzi 10 a 11, čiže využijeme ten typ v druhom kroku, že medzi 10 a 11 vyberieme menšie číslo, čiže je 10 hodín. A opočítame od 12-ky, pokiaľ nám smeruje veľká ručička. Aj to máme na týchto hodinách napísané, ale vy ak nemáte, budete zase počítať po 5, čiže 5, 10, 15, 20. To znamená, že na hodinách je teraz 10 hodín a 20 minút. Skúsime si to ešte raz na týchto hodinách. Takže malá ručička, koľko je hodín, ukazuje medzi 2, vyberieme menej 12. Pozrieme na veľkú ručičku, opočítame od 12-ky minúty 40. Takže na hodinách je 12 hodín 40 minút. Posledné, čo potrebujete vedieť pri určovaní hodín je, že v popoludnejších hodinách sa už hodiny neoznačujú ako že je 1 hodina, 2, 3, 4 a tak ďalej, ale je 13 hodín, 14, 15, 16, 17 a tak ďalej. Jednoducho pokračujete ako v číselnom rade. Keď sa dostanete od jednotku po 12-ku, tak ďalej za 12 je 13, 14, 15, 16, 17 a tak ďalej. Až kým sa dostaneme po 23, tu by mala byť 24, ale zapisuje sa ako 00. To je vlastne polnoc. A potom už je zase ráno, 1 hodina po polnoci a tak ďalej. Čiže toto sú doobedné hodiny a tieto od 13 po 00 alebo po 24 sú poobedné alebo nočné hodiny. Tak si to poďme teraz vyskúšať, že ten čas, ktorý máme tu na, zapíšeme aj ako doobedné hodiny, aj ako poobedné hodiny. A ideme podľa tých krokov, ktoré sme si na začiatku povedali. Čiže pozrieme sa na malú ručičku, koľko nám ukazuje hodín. Neukazuje presne, ale medzi dve, čiže vyberieme tú menšiu, čiže 1 hodina. Zapíšeme ako 0,1. A teraz minúty, čiže veľká ručička. Tu máme po 5 počítame, alebo ja to tu mám zapísané, čiže tu je 30 minút a po jednej čiarke 31, 32, 33, 34. No a teraz vlastne už ani nemusíme pozerať na hodiny, ale len si zmeniť tie hodiny doobedné na poobedné. 1 hodina, po obede je 13 hodín. Takže po obede je to 13 hodín, 34 minút. Tak skúšam.
skúsime ešte raz. Hodinová ručička malá ukazuje nám, pozrieme sa zase medzi dve čísla, vyberieme to menšie, čiže 4 hodiny. Minútová ručička nám ukazuje 50. Takže 4 hodiny 50 minút. A teraz tie 4 hodiny zmeníme na poobedňajší čas. Ja to tu mám napísané, ale kľudne si to môžeme opočítať. Od jednotky je 13, takže 13, 14, 15, 16. 16 hodín sú vlastne 4 hodiny popoludní a 50 minút. Dúfam, že vám tieto rady trošku pomohli, aby ste vedeli lepšie určovať čas.